Len aby si nezabudol, každá smrť 5 subs. Subs. Idem nájsť bossa, že? Idem nájsť bossa, chlapci. Ty koko, nie! Steve nie! Scooter, says každá smrť 3 subs. Nie, neviem diktovať. Nemáš aj preto som skočil tam. Chalani, ja porazím každého jedného bossa. Čo mi hra ponúka, co použijem, rozjebem ich ako kot a ideme ďalej. A čo ja tu nebudem ty koko, ne? Píčovi nerobiť, chápeš to? Zo seba kokota. No chlapci, pojďte, niečo vám idem ukázať teraz, dobre? Vy nechápete, že čo teraz stane, ty kokot. Dobre, že počúvaj. Toto je problém? Niečo? Proste katanou som ho vyjebali jednoduchšie ako s kúzlami, čet, pochopte to. Dúfam, tam budú asi aj ťažší bossovia, nejaký nie takýto žebráci, ty kokot, lebo to ma nebudem na to DLCčko, majú vypnem. No vypnem to DLCčko do piče. Chod do display a zapneš ti ukázať nové veci, nemusíš hľadať, ukáž. Aha, dobre. Díkes, kamaráde. Byl si napomocen. Teď odpál, píčo. Tak to mi koľko zobral? Zapamätajte si, že o jednu smrť vám dlhujem. Pri ďalšej to aktualizujem. Prosím, nie. Nie, ty koko, prišiel som o duše, ty pičus! Kurvený sekerník, ty go, decky. Daj do piče ten štít, ty kokot! Decko vyjebané. Ty si no mé kokot! Ty si no mé jeblý! Ale ani to horste nic není. Ok, to nejde ku mne s tým kladivom. Choď do piča do mňa! Ty kokot! To kladivo skurvené veľké. Tento ma zabil. Ale ani poďme, poďte dva naraz, lebo ma nebavíte. Keď tam bude znovu ten kokot oštý, tomu chlapci, tak rozumiem joystick. Hello there. No jasne, že tam je. Ten pičus. Amat. Jeb na to, ty čokel. Prasa. Nedáte si pokoj. Podľa mňa sa mali rada smrdiali iba pri bosoch, nie pri týchto pičovinách, chápeš? To je dozastý kokot. Aha. To mi nedal na ránu, či? Čo ti jebe? Proste na ranu mi cez kríže zoberie s tou sekerou, ty kokot, ja ich jebem do huby. Počúvaj, ja ich tak rozkurvím teraz. Pozri sa na obyčajné mobky, chápeš? Oni sú ťažší jak boss, ty kokot. No tento kokot, čo s ním, čet? Čo s ním? Á, je to lepšie, nie? On sa aj healuje, ten kokotko? Rol nefunguje, ty koko, že máš rebaný ovládač. Toma, koľko bosov si už zabil? Už zdradil nejakého ťažkého? Ten zabil váhu, keď sa na ňu stúpol. Ježiš, zase tu vtipky, ty kokot. Ha! Op! 0 HP, 0 many. Čo ako teraz mám spraviť? Robíš si piču. Robíš si piču, že tu je teda táto kokotina pojebaná, zbytočná, tento s kladivom a štítom. Kurva! Jaká je šanca, že má rozjebe hneď? Dobre, štíko, bambinko, hráčku, ktorý je očetá bossa bez jediného pohybu. Ale keď tak nechám... Teraz som mu chytil do steny, kamaráde, nemá šancu. A možno aj má. Čo ti jebe to? Ja som ten spell? Ja som ten spell! Čo robí ten môj kúzelník pojebány? Nemôže mi pomôcť? No jasné. Kokot! Ten môj kúzelník tam čo robil s paličkou, čo mu jebe na tú hlavu, čet? Jo. Ty kokot! Ty žumpa žumpácka, ty kokot! Už viem, ako to spravím, sleduj to. Toto by napríklad nemalo platiť. Jasné, rozjemané na to všetko. Pohode, rozjeb ma! Čo robí ten mimik jebnutý, mi prosím, povedzte. Čo je hento zaspel, čo používa ten kokot? Čo používa ten mimik zaspel, ty kožám točil tu? Kokot, na čo?
už som mu mohol mačet, len ja som prestal kástiť, lebo som debil! Je to kurva vyjebaná, chápeš to? Drž hubu. Kto to bol? Na ranu! Ty kurva špinavá! Drž hubu. Koľko je ostalo tej kurve špinavej? Na ranu! To je piča proste, no ma retardovaná. Piča? Nie! Je mŕtva! Ty prasa, teraz čo sa stalo? Yes! Ty žumba vyjebaná slabá, ty kokot. Toto, ja nechám, jak ma dokázala zabiť vôbec, aspoň raz. Ty kokot. Kokot! Dobrý si ja kokot! Tuto oňovú mŕtku vám zabíte, dovolíte? Ja mu nič neberiem, vy dementi. Choď do piče. Ja ho zabijem, on je jednoduchý, iba sa skákať cez tie plamene, ale neviem ho zabíjať toho kota skurveného, len kvôli tomu to chápeš, to? To slabá píčovina, neho nechcem zabíjať, že to... Čo je? To čo je? Ty kokot pojebaný! To neplatil, zároveň super, neplatil ani kokot, to vám garantujem. Dobre, posledný krát tam nebudem, vymažem dopisku do hru. Koľko máme chat? 80? To sa mi nechce veriť, že ich 80, kamaráde, chápeš? Ty si ma ojebali, ako to tam.